Hore? Či ideme hore? Ja hore. Ide. Povedal, že chce hore, ísť toho bereme. Koho má za dvojicu? Nie? Takže pán Flotka, vy ste? Jaj, to je ten... Poprosím potlesko, kto bude fandiť pánkovi z Chynorian? Dobre, siedmi. Pán Flotka. Bystrica. Ďakej. Vámskej. Kto bude fandiť pánkovi z Banskej? Zase ty si nepovedal. Dobre, takže urobíme dve police, postavíme sa nejaký vyšší. Ty budeš hrať ešte dneska. Takže my sme prvá dvojica, na raz prehodíme a na dva si vylejíme hlášku z ľavej ruky do pravej. Čiže ja hlášam z pravej do ľavej, aj ty tiež 3, 4, a na dva si ju prehodíš. A oni na dva prehodia a na raz si vylejia hlášku. Čiže vidíte, dva, hoďte si ju, dva a raz. Čiže dva a raz, hej? Keď je raz, hádžeme my, keď je dva, hádžete vy. Hraj noha, poďte, čiže sme ťa dobre pohľadili. Mokro je! Fanúšikovia, nepočujeme! No! Ďakujeme ostatným, dobrú chuť, aby vám nezabehlo. Tri, dva, jedna a... poznávali, že sa nevidíme posledný krát a keby nejaké dievky s nami chceli do lesa, čakáme vás. Ahoj. Takže dávame si veľký potlesk pre Zbojinský prepad. Ďakujem pekne pani, bolo to výborné, veľký potlesk pre týchto pánov, ktorí tu naozaj robili unatnú atmosféru. Poprosíme, keby náhodou niekto našiel toho Ukrajinca zo Žiliny s klobúkom na hlave, tak mu ho stiahnite, bo aby nám nechýbal jeden klobúk, dobre? Ďakujeme. Takže toto bol ešte raz Zbojnícky prepad a samozrejme náš program pokračuje. Dneska tu ešte budeme vidieť detský folklórny súbor Goralík, detský folklórny súbor Letnička a folklórny súbor Vagonár.